Ahojte, máme tu ďalšie pokračovanie z hry Ark Survival Evolved. A ja som tu na konci postaval Forge ešte. Vyrobil som si 3 skrine, čiže staré malinké bedničky som zrušil. Nakraftil som 150 narkotík. Pozrieme, či vieme vyrobiť Arrow, vieme robiť narkotické, takže dnes si ideme spraviť klasické šípy, ani nebude treba. A skúsime si uloviť raptora by sme mali vedieť sedlo. Raptor, potrebujem... 110 kože. Chcem len polovicu. Tak to zatiaľ spravím takto. Tak, 25 šípov bude stačiť. Vykraftíme si 25 narkotických. A vlastne ja som dokončil tú ich garáž. Dobs. Je to takto veľké. Vlastne tu mi to nedolieha. Menší problém. Lebo som najprv dával bránu, potom som dával steny. Tu mám týchto fešákov. Tu dáme petit. Pozrieme si stav zásob. Majú ešte dosť. Máme tu... Wait. Máme tu kávičku. A vlastne ja budem chcieť ešte barák, možno, jak som aj minule hovoril, rozšíriť, len zase, jeden blok mi tu chýba. Takže by som spravil... No, dobre, to som si pomohol. By som to spravil asi len potiaľto, tu by som dal foundation, o ten jeden blok by som to rozšíril. A... Čiže to budem potrebovať koľko? 1, 2, 3, 4. 4 tie foundationy, jeden asi mám. Možno. Asi skôr nie. Ale máme. Jeden máme. A máme 11 koží. Super. A potom ešte plus. Dobre. Vždy sa rád vymknem dnu. Potom by som to dal ešte do výšky, vlastne do výšky tej garáže, plus minus. A mi bolo ešte jedno poschodie a hore by som mal východ a tam hore spravím zábradlie a tam bude pristávacia dráha. Ty si krmený vôbec, máš krmítko, ale nemáš jedlo, to už není môj problém. Čo ti dať? Ti dám staminu na 500 aspoň. Takže si idem pozrieť, že či to budem dať vedieť sem. Sem áno, sem tiež. Dobre. Normálne taký lag, že ani neviem, kde som. Takže, no, hop. Takto. Takže toto zbúrať, ak sa k tomu dostanem. Inak premenoval som náš tribe. Lebo Tenočko nepochopilo, že tribíček znamená trajbíček, ako malinký trajbík, tribe. Tak som to premenoval na... Tak, jak sa to vyslovuje. Super, budeme mať ďalší foundation. Ja si to tu len načrtnem a ešte potrebujeme raz, dva. To chytro naťažíme. Neskutočne sa teším, keď budem mať železnú sekerku, až železný krompáč a železný spík. No dávaj, čo mi ešte chýba? Dobre, takže drevo. A skúsime dneska aj toho raptora.
Ja by som si mal ísť najprv naloviť drevo. Drevo. Meso. Tač. Dva tače. Tak. Wood. Tak. Narkotické si tam zatiaľ nebudeme dávať. Krompáč, sekerku za chvíľku máme rozpadnutú, to nevadí. Tak, a vlastne až potiaľ toto budeme mať. Ja dúfam, že... Ale myslím, že takto to bude fajn. Takto vysunuté. A... Ideme loviť meso. Neutekaj, ty si nejaký rýchlejší. Potrebujeme aj kožu, aj meso, ale keď budeme mať raptora, tak... Tak vlastne sa nič nezmení, lebo nebudem s ním asi útočiť na nejaké väčšie zvery. A skôr bude v základni. To ešte nevieme zničiť. Nie, on sem chodí. Evidentne. Koľko máme mesa? 8 kusov, to je veľmi málo. Potrebujeme aspoň 2-3 staky. My tu máme žabu. Čo tu robí žaba? Prečo neviem strieľať? Ja sa bojím tej žaby. Okej, tak si choď preč. Preč. Moje strelecké schopnosti. Ale mohla nám tu niečo pozabíjať. Keď nie, tak nie. No. Tak ideme klasiku. Ja viem, kde je. Do prkvančic. Čo? Ale veď... Videli ste to? Ja som mu nič nespravil. Prečo na mňa zautočil? Zasa sa zabudil TNOčka. Jaj. Ešte tu leží? Kde je? Haló. Okej, okay, zmizol nám TNOčko. Netuším, kde išiel spať, ale na posteli. Sakriš. Čo sa stalo? Ale prečo? Jak na mňa zaútočil? To tá Dylina ho hitla, nie ja. Bolo zaujímavé veľmi. Chytro pre veci. Tu máme paráka. Trajk. Tu máme ďalší kúsok mesa. Ďalší kúsok mesa. Možno aj nejakí dodovci tu budú. Lebo neviem, či... možno je mu to jedno. Tento raptor, či bude žrať rybie meso. To si nie som istý. Tak radšej dám klasické. Aj, tu budeme mať dosť mesa. Sakra! Vedla. Vedla, jak ta jedla. Kde nás to odkoplo? Tam sme boli. To bol on, iba jedného sme obchádzali. Ideš za mnou? Nejdeš. Šmejde, keď na mňa zaútočíš, si ma neželaj. Aj zas toto sprosté hľadanie vecí. Dylina, nemám pri sebe nič. Tu som. Tak. Kde si? Ty svinia. Vedľa. Zhyň. Kvôli tebe. Stav mesa 18, čiže len jeden stak.
Nevadí, tu bola ešte jedna dilina. Predpokladám. Alebo aj nie. A minimálne tu boli jaštery. A. Dodovia. To je strom. Už choroba oného zrastu. Haló. Tu je Dodo. Ale prižal. Ja som ťa netrafil. Tak. By sme mali. To bola 1, 2, 3 a 4 tu boli, ak si dobre pamätám. Ja som ešte rozmýšľal, že ešte pár jašteríc. Nejaký vyšší level by som si otamoval. Ale nejak ma to prešlo. Sorry, ale musím. Nemám na výber. Tam je Parasaurus. Ideme ešte späť. Pozrieť sa, že či náhodou. Ja som si mal nejaké bobule zobrať so sebou. Ty si bugnutý, že? Vieš čo? Ja to risknu. Jak moc si bugnutý? Chcel som aj druhého trajka. Ale aj... Do prčíc. Né. Sakra, vidím piranie. A máme dva s takým, tri s takým mesa, super. Takže si dáme narkotické. A hore u triny boli, minimálne raz tam bol raptor, ktorý nás zabil. Ako ináč. Ja som ťa počul, drcoš. To bola kompis prostá. No. Kde si? Ale vás tu je. Ešte? Ešte niekto. Nikto. Takže ideme hore. Minule som hore videl aj Rexa, takže keď raz sa rozhodneme, môžeme ísť na Rexa. Tam sa spawnuje Spino, tam Rexovia a Raptor, super. Ešte aj žaba sa nám tu spawnula, takže... Zas tie kompy sprosté. Ale zvuk to vydáva jak Raptor, alebo ja neviem. Sa mi aspoň tak zdá. Hladný ešte nie som až tak. Tu máme dvoch trajkov, to nepotrebujeme, to už máme. Želvu. Tak korytnačku. Si tu nazbieram bobule. Aspoň niečo. Fibru máme inak doma kvantum, obrovské kvantum. Aspoň zatiaľ. Opicu by som tu bral. No.
Teba som hovoril, že ty si tu seknutý. Tak. Á, super, kožu máme. Dosť. Síce nie na sedlo raptora asi. Koža 76, skoro, super. To ešte doťažíme raz, dva. Vyskočíš tam, prosím. Ty brďo. Inokedy skáče do riadnej výšky a teraz nie. Želva. Najradšej by som bol, kebyže sem to dotiahnem. Raptora, kazí sa mi meso. Tam. Nie, to je Parasaurus. Potrebujem raptora. Hop. Super. Len tu nič nemáme. Dodovci, tam je Parasaurus, to je čo, tá lietajúca potvora, tam je niečo modré. Tak tu nebude raptor pre mňa, jeden raptor, nič viac nechcem. To som... Ne, to nevyskočím. Ani to. No tak. Čo tu povraždili všetkých raptorov? Ty dilina... Dilina. Diliny sú mi k ničomu, to je slabé, malé. Som minule spadol dole. Len tak mimo rečou spomínam. Nič. Vážne? Tu ma zabili muchy. Tam bol niekde Rex, tuším. Tam? Už ani neviem. Tam je Dilina zas. Ptero. Dobre, lag. Dúfam, že to lagovať nebude počas pokusu zabiť raptora, či uspať. A poď, dole. Ops. Uteč. Aj som si myslel. Čo potrebujeme na spír? Potrebujeme spíry. Spír, potrebujem flint. A nebude problém. Dúfam. Takže... Čo je na flint? Krompáč? Áno. Super. Čo mám pocit, že aj tak sekerka. Ale máme metal, paráda.
papír. Dva. Čo mi chýba? Stále flint. Harvesting flint primary. Flint. Toto je. Krompáč je na flint. Aha, drevo mi chýba, nie, oné. A určite aj to. Aj flint. Spír. Do prčíc. Sa zlakol. Som dosť ťažký. Najeme sa. Dobre, a ideme znova. Máme 5 spírov, to nám možno bude stačiť na nejakú dobu. Ja chcem toho raptora. Ja som ďaleko od baráku. Ma neplaš. Teraz ma tu zažere Rex. Teraz prší. To som si fandil len. Že by ten raptor to bola len náhoda. Brutálne sa mi kazí, alebo aj Rex tu bol. Z diaľky som ho videl. Opa! Sorry, musím. Prčís, ja ťa počujem. Bola len sprosta dilina, ale... aj tak. Chýba mi tu aspoň kompas. Ideme skúsiť podrieť do lesa. Keď nič nenájdeme, tak jedine budeme pokračovať v bejske. V stávaní. Aj keď už 23 minút, čo to tu natáčam, 22, 3, neviem. Už by som to nerád mazal. Trilo by ti aj. Aby sme to skúsili po pláži. Či tam náhodou. Dáme bronta. Ja ani neviem vlastne, aký som level. 24 ešte len. A do 25-ky, no už veľa nám nechýba. Koľko máme kože? 96. Sakriš, stále málo. Máme to zostakované na max. Plus minus. Chytín poprosím. Ale.
Tak si ho nechaj. Potrebujem raptora. Tu je zase jašterica, tu je Dodo. Tu má niekto bejsku. Koho je to bejska? Dodoslav. Owner, obchodník. Nič, široko, ďaleko, nič nevidím. Ty brďo, ty si aký level? 64. Reaper. Radšej. Reaper. Jedna. Reaper 2. Dobre. Už sa blíži noc. A to sme začínali pomaly už keď svitalo. Dobre. Ty brďo, ako... OK, byte sa, nebudem vám do toho zasahovať. Ďalšia dilina. Vedľa. Tam je povedomé toto miesto. Pozrieme sa, kto tu býva. Amazonky. Aha. Potrebujem raptora. Raptor nikde. Ó, toto vyzerá veľko. Ideme omrknúť. Amazonky. Takže aj dole, aj tu majú. Tu sa asi presťahovali, tam začínali, tu sa presťahovali. Ty kokso, neplaž ma. Ja som niekde dole pri Amazonkách videl ohnisko, takže potrebujem si uvariť nejaké meso. Jednoznačne. Kebyže nechcem raptora, tak ho hneď nájdem. No škoda, že nemáme ten level, ten 35. Hop. Tak. Hor, nemám drevo. Tak idem chytro. Aj tu bolo. Nejaké drevo. Dobre, ja viem, že si hladný. Stačí, chytro. Tak, dobre, veď už máš. Drop. Toto mi bude chýbať skôr či neskôr. 122 kože už máme. Raptor sedlo. Ja som tam
Okej. Okej. Sledujeme pohyb raptora. Či náhodou niekde jeden raptorček pre mňa nebude? Nie. Tak nie. To nechcem. Do prčíc. Tak, nadlábneme sa. Raptor, voňaj. Horí tu pekne mňam mesko. Mňam, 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 mňam. A oni sú doma. Asi. Chcem sa dať na 100% jedlo. Ešte nemám. Tak. Ja viem, že to je PvEčkový server, ale aj tak nemusia o mne vedieť. Ups. Že im tu používam ich toto variáci nástroj. Dobre, to som úplne že nechcel. Aj. 25 narkotík, 23 narkotických šípov. No dúfam, že to bude na raptora stačiť. Ale to by mohlo na raptora. Si myslím. No. Var. OK, máme dovarené. Menší strich tam bol, lebo mi tu skoro padol mikrofón. A bielý drop. Tak aspoň to, no. Keď teda nemáme raptora, ja by som ešte raz išiel hore pozrieť. Ten raptor sa nám zíde. Či modrý, bielý drop. Neviem, aký som povedal. Si robíš zo mňa srandu. Máme lag. Všetci stáť na meste. To bolo rýchle. Fakulu mám. Nepotrebujem, ale ja by som išiel, už viem kam pôjdem pozrieť. Pôjdeme pozrieť za barák. Neťažím flint, flint, flint. Neťažím si flint, flint, flint. Dobre, to bolo spevácké okienko. Máme to už aj dole. Som unavený, to mi je jedno. Oh, campfire, sleeping a nepohnem sa. To nepotrebujem. Koľko vážim? 43. Oh. Čoho sa zbaviť? No čoho iného? Bobul máme kvantum. 141, pohnem sa? Moc nie. 30 kg majú sleeping bagy. Sa stvokli. No. A máme noc, noc, noc. Ani sme nepoťažili, ani nič. Tam je, viem, že tam je Karno za môjim barákom. Teda raz ma tam zabil mimo záznam. Keď to chcete vidieť, si môžete pozrieť TNOčkový
live stream prvý. Jo. Dostal som tam do držky. Troška si doplniť staminku. A môžeme ísť pokračovať ďalej v ceste. Pomaly šetríme staminu. Dodo, teba už nechám žiť. Tak nechápem, prečo je tu toľko bední. A možno mal niekto základňu. Netuším. Tero, teba nechcem. Dilino, teba tiež nechcem. Daj mi pokoj. Nemám od teba záujem. 36 minút na tančom. Mám pocit, že Dilina uteká za mnou. Alebo nie? Tak nie. Ako plán sme splnili. Chcel som v tomto videu niečo uspať. Uspal som Dilinu. Doplníme staminu. Potrebujeme na wall, aspoň niečo, nech spravím. Milión dreva. Som preťažený. Lebo nosím so sebou zbytočnosti, ktoré som nezužitkoval. Ešte jednu stenu, no tak. To dáš. Ešte jednu. Už nevidím, tu je strom. Tak, super. Takže aspoň niečo. Zase som preťažený, lebo mám milión miesta, ktoré musím aj tak dať do toho ptera. Takže hneď jeden z tak odíde, dám tam všetky. Neviem, v tom krmitku sa mi zdá, že sa to pomalšie spojne vždy. Máme nejaké meso pokazené, takže ja vo skrine pôjdem zase s trajkom naťažiť. Inak neviem, či som to ukazoval vo videu, ale mám už sedlo na trajka. Čiže preto mám toľko bobul, toľko narkotík. Asi ani nie. Som myslím, že dosť väčšiu časť urobil ručne. No neviem, nechcem vás klamať. Ale ideme dať pterovi do krmítka. Dúfam, že mi to tu niekto ukradne. Aha, ja toto vonkajšie krmítko už nemám. Tak, dočiahne našťastie na vnútorné. Tak, už hneď aj to dlabe do seba. Spojnuté dáme sem. 131 kože si nebudeme brať so sebou. Určite nie. Ani metal, ten potom dáme na svoje miesto. Keratín tiež nepotrebujeme so sebou. Hlavná vec, že mám 100 kameňa. Ja sa môžem čudovať, že som ťažký. Ne, do prčic. Tak. 9. Ešte raz, 2, 3. A plus do výšky. Ty brďo, to bude veľké zas. A čo tu máme? Tu máme tie veľké skrine? Ne. Nevadí, tam bude záchod. Za nimi. Netuším.
Nemáme tu žiadne drevo. Tu je kameň. Tu je tenočko. Ideme pozrieť, kde on je, lebo tu je ten... A tenočko tu není. Bed. Tenočko, kde si? To je zaujímavé. Máme žalvu, už nám svitá. Zistujem, že široko ďaleko... Aha, dostal som informáciu, že široko ďaleko žiadny raptor asi nebude. Tu mám, tu je ďalšia základňa. Ja sa bojím, toto je nebezpečné. Letel na mňa, vybehol Karno. Ja tam nejdem, tam nejdem. Ne, to je moc ďaleko od baráku. A veľké riziko, že dojdem o veci. Apia. Apa. Jak už aj tuto je dobre vylesnené. Dáme trajk. Sme tu všetci známi. Na kope, rozhodol som sa zabrať tento ostrov. Moment, jak je veľký? Au. Tak aspoň veľkú časť toho ostrova. Natežíme, čo sa dá. No, chcem kameň, chcem strom. Tak len jedno. Opa. Ale to... Neviem, ako tá gravitácia mi tu pripadá dosť divná. Keď padám z niečoho, z nejakej skaly alebo od niekiaľ. Tak dlho padám a stále nič. Takže dnes sme mali len taký... Máme nový level. Super. Dnes sme mali taký prieskum, menší, blízkeho okolia. A čo ďalej? To je to otázka. Ja chcem toho raptora. No, oprav to. To trvá. Jeden kameň nevieš uchytiť o palicu. Čo mám pocit, že už mi nechýba drevo. Ale niečo iné. Fiber. Ja som si myslel. Stále mi chýba fiber, už asi drevo, že? Už asi, hej. Koľko dreva? To by sme dali. Nie, nedali. Takže ideme si toto nejak plus minus označiť, aby sme zbúrali tie vnútorné steny. Nepýtajte sa ma, prečo mi to, na čom je také veľké. Veľký barák. Ale to som proste ja. Stačí. Nám to aj vyšlo. Ešte aj jedna stena nám ostala na
Tak. Tak. Demolished. Demolished. Ale. Tak. Potrebujem celingy, celingy. Až jeden. Super. To mi dosť pomohlo. Čo mi chýba na celing? Drevo. Ty brďo, tam je dreva, treba. Sem. Toto sem. Tu sú skrine. Prčíc. Neviem absolútne, jak to spraviť. Tie skrine sa mi fakt búrať nechce. Máme ďalší levitujúci strom. Koľko stropov potrebujeme? Veľa ich budeme potrebovať, lebo aj tak ideme do výšky ešte. A to asi teda v ďalšom dieli, no tak mrzí ma, že toto bol len taký vychádzkový, ale ja za to nemôžem. Ja som chcel uspať raptora, ktorý tu nebol. Už toto video má skoro 3/4 hodinu. Mi zase chýba fajber. Ešte, že doma ho mám za nakúne. 4 kýble. Tak, Ečko, mačkáme. To by sme mohli mať. 4 steny, tuším, potrebujeme stropy, že? Asi tak. Nehovor, že ešte nemáme. Tač nemáme. Stropovať tak budeme fakt veľa potrebovať. Takže ja si dám ešte 5. To sa odloží. Hovorím si, že dám 5. Čo mi chýba? Zase tač. 8. Dobre. Ja skúsim potom vo skrine ísť pozrieť toho raptora. Či ho nenájdem niekde, ak by som ho našiel, tak sa prihlásim. S ďalšou časťou. Dobre, máme lag. No. Tak, máme to zväčšené, super. A skoro to ide aj... Toto nikdy neviem. Aha, ono to prispôsobuje nejak, neviem podľa čoho. Máme tu trajka osedľaného. Petit. Tak. Všetci jedlo máte, mňam, mňam, mňam. A dáme si... Dáme si tu 150-ku staminu, máme 25. level, pozrieme sa, čo si vieme vyrobiť. Absolútne nič. Toto by mal byť ptero. Sedlo asi. Smitinu sme chceli. Na smitinu treba... Stone máme, hide máme, aha, ja som chcel ešte jednu vec. Toto, super! Takže budeme mať v ďalšom dieli už konečne železné veci. Takže ja sa tu s vami lúčim, je mi ľúto, že sme toho raptora neuspali, nenašli, že sme ho vôbec vlastne nenašli. Ale tak taký je život. Niekedy sa darí, niekedy nie. Ja vám ďakujem za pozretie, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, koment, odber, zdieľať. A čau.